Vážení diváci, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti hry Civilizácia 5 Brave New World, ktoré hrám za Československo. Bojujem po celej Európe, darí sa mi veľmi. Trošku ma v minulej časti nahnevali Angličania, že zrušilo Napoleona tu, keď som ho vysťahoval do Baltického mora. Ale nevadí. Dobil som Moskvu a Polsku ostalo už len jedno mesto. Lenže... Čajko, tu šokáš! Ja chcem, aby Polsko prežilo, takže mu dám polskú kolóniu. Dobrovoľne, kde to je polská kolónia? Pro Pols. Skoro nemám priboru. Skoro nemám čo? Počujem prvýkrát. A z toho bojovania mi vyhladlo, takže sa budem trošku napchávať bagetou so salamou. Sú nejaké keci, odkazy. Pošlem vedúceho. Sem. No. A skontrolujem si túto srandu. Treba zo same éry a civilizácie. Už mám viacej toho. Polon klasikál. Germany Medieval, bolo ešte jedno, Germany Ancient, Huns Ancient, ale to je tiež nejaký bonus. Tu mám ešte dva, to čo dávam. Same era, same city civilization. Alebo na tom ani až tak veľmi nezáleží. Dobre, spravím krátky proces. Kdej? Vyhlásim im vojnu. Aj týmto vyhlásim vojnu. Oh. Týmto nie. Zdravstuj. Potrebujem, aby bolo na mojej strane. Čiže vyskúšam dať meč za všetky jej prachy. Договорились. Aby som získal ďalší bonus. No. Som poriešil bum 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 bum. Tak dám si jeden mestský štát, že by bol so mnou. Protect Yerevan. Teraz budú pravdepodobne na mňa zo všetkých strán útočí Angláni. A táto časť bude veľmi ťažká. Tak ale nejako sa v konečnom dôsledku bránim. A budem musieť začať mocno zbrojiť. A staviať obranné veci. Čiže s Polskom som uzavrel mier. Toto mesto ešte doťuknem. Čiže toto je ten landship. Ten tu zaparkujem za chvíľu. To je teraz kto Fico, ne? Klaus. Václav Klaus. Káco bude... To bola ale bomba. Káco tu bude tiež zaparkovaný. Tak, delostrelectvo. Sice nemám ešte železnicu Himo Hergot. Si budem musieť zaparkovať aj do Humpolca. Toto delostrelectvo sem. Lietadla tu nechám, ale trošku ich premiestním. No, síce oni všade doletia, a nie do Humpolca, aha, aj do Humpolca, tak ich môžem nechať tu. Nech oddychujú. A tie letadla tu budú len preto, že keby náhodou prišli lode, Anglická útočila na Humpolec, alebo tu na Lučenie za Liberec a tak ďalej, aby sa videli rýchlo presunúť. Alebo budem si šetriť prachy. Budem si šetriť prachy a v prípade, že by som potreboval lietadla, si ich jednoducho kúpim. Piešťany, toto zruším. Kurhaus si tiež kúpim, čiže 8 šťastný a teraz boom, 14, výborné. Borek Bank, Workshop, Stable, Múry. Dve civilizácie, ja a Anglicko.
s autokraciou, čiže sa sústredujú na, na vojnu, idú proti sebe bojovať. Tak, to bude sranda. No, aj sa na to až trasiem, ale aj preto, že tu je trošku kosa, že toto zruší. A síce ne, teraz budem potrebať veľmi karavány, ale len kvôli prachom. Tak. Robert Fico, toho tu tiež môžem zaparkovať. Aha, toto ešte neviem, refrigeration nemám, F6. Refrigeration, dám si refrigeration až potom normálne tanky. A v Ústí nad Labem budem musieť urýchlene postaviť nejaké múry, alebo čo? Kde mám walls, tu sú. Čiže toto tým pádom môžem a pošlem ich na prieskum. Tu kavalériu, no a tiež neviem, čo s ňou spravím. Dúfam, že Poliaci a Američania sa navzájom vykyľujú teraz. Aha, tu ešte po mne vystrelia, super. Táto obchodná loďka, typujem, že moc dlho neprežije. Tak ale pošlem ju do Hanoja, on tak cvične, kde je Hanoj, tu je. A tu v Plzni budem musieť tým pádom stavať tiež šelijaké obrané srandy, čiže si dáme arzenál. No, ty čo tu šaškuješ? Zrušiť tú cestu. Imhotep, great engineer, viem na čo postaviť, neviem. Military base, to si môžeme dať. Aj keď tieto tu blbosti zruším, research lab ešte si tiež nechám. Budem musieť začať stavať oveľa viacej jednotiek a tým pádom, že mám vojnu s Anglánmi, tak aj toto, teraz si skontrolujem, či tohto lamera neviem ja povýšiť, viem. Teraz zlepšiť a upgradenúť. Čiže toto môžem zlepšiť. Upgrade, nemám prachy, púrnec. Ďalší ťah, teraz to príde, to bude ťažké boje toto. Farma. To bude Rošambo, no tu mi, ježiš. Už to ide. Už budú 5 minútové tieto animácie. Lietadielka, druhé tam priletí, no tretie, piaté, idem sa zatiaľ vysmrkať, bo mám plný nos. Kapské mesto podľa mňa moc dlho neprežije. Je to animácia, mohli aj trošku zrýchliť, no ale tak čo už je tu. Tu sú dve letadlá, tri letadlá. Čiže to bude 5 náletov. Do toho tie lode a Kapské mesto hneď padne. Aj keď nie. To čo je za bordel, akože to skáče hore dole. Nie je mi jasné, jak to vlastne funguje. No, toto bol tuším, že 5. nálet, ne? Dúfam, že ešte z Londýna pošlo. Zo 6 bombardérov. Sa budem pozerať na tú istú krásnu animáciu celý čas. A, vidíš to. Takže 69. mesto je v celku silné, ale veľa ľudí a bombardérov, no, takže to... Dobre, uvidíme. To asi dlho neprežije. Dobre, tu sú krásne boje pri Ženeve. Baltické mori. Dobre. Keď pôjdu mestské štáty potom. Mňa Dena odslá Katka, ale tak prosím ťa, no. Nehnevaj sa na mňa, no. O, Angláni, aj Florencia tiež padne. Môj mocný spojenec. Dobre, anglická loď letela. Super. Že to delostrelstvo by dačo mohlo spáchať. Oh, anglický landship, čiže oni majú tiež tie isté technológie. Ale to Zanzibar nedajú s jedným landshipom. Dobre. Už to ide. No. Dobre. To je privateer obsadil druhý privateer, lebo oni majú takú schopnosť, že namiesto toho, aby zničilo tú loď, môžu s nejakou šancou obsadiť. Čiže, tu je čo, Klaus, ten sa tu zaparkuje.
ten Miloš Zeman, ten tu tiež ostane. Gašparovič Artillery to tu tiež bude. Tu bude taká tá politická špička bojovať. Eha, zrušilo mesto Američania, či kdo, či čo? Normálne ho nechcú asi. Keď nechcete, tak nechcete. Dali ho rejs, neprijali moju ponuku. Tak im treba, aj tak to už je jedno, lebo je koniec. Lebo sa začína total war, totálna vojna. Tak, aby som si uvoľnil trošku prachov, tak s týmto, kým sa ja dokývem, tak kde na druhú stranu planéty, čo sa mi nechce, tak ho asi zruším. Boh infantry. Ja vám dám doliečiť, seba dám doliečiť a potom sa vyberiem. No to tiež zmažem. A potom sa vyberiem tam, kam patrí. Kaco, ty pôjdeš do boja. Ty si v čele našej armády. Spolu s Maťom Ericom. No, to si budem musieť dávať bacha na Anglánov. Tak, premiestnime sa, kam ide to, tu ide. Teba tu premiestnime. Teba tu premiestnime. Nepremiestnime. Či? Tento nemá plus 2 dolet, kurne, ten musí ísť iba do Michaloviec. Tak, poďme vpred, chlopi. Artillery obyčajná, takže ty môžeš zatiaľ sem. Putin infantry, ten sa tu tiež zakempí. Jean-Claude Van Damme, ten ide s nami. Bez neho by sme to nevyhrali. Tak, nejaké jednotky. Upgrade. Ta bombard, ty by si mohol vyliesť, vyťahnuť do boja. Čo tu máme ešte dačo, dakde? Nikde nič. To je nejaká puška, upgrade. Zase nemám prachy, to je hrôza. A nie, momentu na to, to by som mal mať, ne? 295? Pre pána Jana. Upgrade? Tiež nejde. Koľko to stojí? Však to musí za upgrade. Veď už to mám vynalazené, Gatling na machine gun. Či čo? O co chodzi, proše paňstvo? Dám sem, kavaléria tu. Dobre, tak si počkáme, no možno, že nejaký bug zase skvelý. Mám tu ešte nejaké jednotky, tak kde? Muzeum potrebujeme a hospital, jasné. Tu si postavíme pekne bombardéry a triplany. Celú produkciu v celom našom nadúpanom štáte premeníme na niečo poriadne. Tak, infantry. Infantry, lanči. Moment, teraz som to popiekakal. Takto. Tu, dobre. Košice to military base nepotrebujeme. Jeden triplane a bomber by sa hodil. Pretože už nejde veľmi o výskum, už ide o to poraziť nepriateľa. Toto preč, research lab, no môžeme dať neskôr. Příbram, no jasné, vy budete toto tu akurát stavať. Military Academy nechám, lebo to sú skúsenosti pre vojakov, čiže potom by sme mohli dať čo nejaké artillery. Anti-aircraft gun, tá sa zíde, to by sme mali čím skôr vlastne postaviť. Anti-aircraft. Čo tu máš? Veterný mlyn, múzeum, nie, prachy môžu byť. Hydroplant, máš tu rieku? A nevidím, hej, máš, takže ti dám na hydroplant. Zatiaľ tak, to už sú mesta s menšou výrobou, no ale tak čo sa dá robiť na múzeum, kašlem. Tiež, zatiaľ takto. Sice, nie zatiaľ takto. Neviem teraz, kde som skončil, ale tu sú ešte nejaké mesta s vysokou produkciou. No, múzeum, hospitál. Čiže dáme si zase bombera. Prachy až potom, artillery nejaké. Infantry budú dôležité. Dobre, nechám tak zatiaľ, nebudem to zdržiavať. Adopt policy, výborne. Teraz sa mi zvýši počet šťastných ľudí, mocno, dúfam. The National Wonder, Aha, nič moc. Jednotky si môžem kúpiť o 33% lacnejšie. Militaristické štáty mi dávajú dvakrát rýchlejšie jednotky, keď bojujeme proti spoločnému nepriateľovi.
No, dám si asi, ktoré? Happiness, ale to mi pridá koľko? 5, 6 šťastných ľudí? Dám si toto. Potrebujem veľa jednotiek. Tak, ďalší ťah, poďme. Načapujem a ideme na to. Vidím, že mám nezradeného špiona tu hore. No, kapské mesto, padne, nepadne? A nemajú to pomaly čím obsadiť, ale oni to vybombardujú a tento tu privatír to asi vezme. Kurňaj sa, všetky jednotky sa zrušia. Ale strelilo po ňom dielostrelectvo, alebo mesto, pekne. Zima mi je. Idem si posvetať teraz. Nemôžem zapnúť kúrenie, lebo by sme mali vysoký účet. Ja som chudobný Slovák žijúci v zahraničí. Som mohol ostať doma, tam by som tiež mohol byť chudobný. No, zatiaľ to nevyzerá, že nejaký privateer by mohol zrušiť kapské mesto. Lenže nakoniec ho privateer zruší, pretože kapské mesto nezničí tieto tu 4 lode. Ani náhodou. A bombardéry veľmi rýchlo zničia to mesto. Tu moje mocné letectvo nejako veľmi nefunguje mocno. Majú lodiček, bojujú na Sicílii, chlopci. Anektujte mesta, anektujte, v pohode. Dobíjajte všetky, nech máte čo najväčší počet nešťastných ľudí. Hlavne tieto mestské štáty anektujte, ktoré nemôžete zrušiť. Americký Minuteman a Pikeman mi teda čo vypálili. To je v pohode, aj tak mám robošov na automatike. No, vyľudil sa pekne, bráni, sa mi to páči. To sú boje. Takto si ja predstavujem druhú svetovú vojnu. Aby tie animácie mohli ostať tu a všetky sa rýchlejšie odanimovať. No, potop to, nester sa s tým. Tak, sme vo Švédsku, teda zase naspäť na Korzike, či kde, na Sardínii. Ktoré? Všade sa bojuje, na všetkých frontoch. Enemy has been spotted všade, ty kokso. Dobre. Tak, setup, alert. Miloš Zeman, toho tu tiež zaparkujeme. Alert. Si dáme konečne upgrade. Vyzerajú lepšie chlapci. Tak, vyťahneme. A, kapské mesto padlo. Na Warwick alebo kam. Ale nemám ako dobiť Warwick, takže... Vezme tu vedúceho. A postavím si nejaké pevnosti. Stadiaľ teba vezmeme. Potrebujem aspoň 3 pevnosti. Tu sa odačo snaží chlapec. Trošku mi to tu povypalujú, ale to nevadí. Pretože oni mi aj tak dokopy neoblížia. Len potrebujem jednotky natiahnuť ku sebe. Tak, teba pošlem ako ďalšieho roboša na tie pevnosti. Tak, strike sem. Strike sem. A ten tretí, to bude asi tu, strike, či čo? Aha, nie, to sú len dve letadla. Dočiahneš? Len tu dočiahnem, no, je lame. Mostu, 3 letadla tu máme. Barbarský tábor tu. Pre pána Jana. Barbarov by som zrušil v roku, koľko je, 1939. Aha, ten máme. Tak, teraz môžeš ísť do Londýna pozrieť. Možno, že bude aj nejaká technológia k dobru. Výroba, Prievidza.
veľa ťahov na nejaké infantry a tak, že to ani nedávam, ale môžem si dať šťastných ľudí. Previdza ako vnútrozemské mesto nepotrebuje zatiaľ múry, na to kašlem. Ale kasárne plus 2 happiness. Budem musieť popracovať na šťastných ľuďoch. Čiže zatiaľ iba takto. No, tu je dostávaná železnica, čiže im dáme pílu plus 2 výroby ďalšie do Ostravy, ktorá už aj tak dosť produkuje. Polská kolónia je polskou kolóniou. Očividne si Angláni nechali Elbu, čo ma síce neteší, no ale tak čo mám robiť. Kavaléria nie je nejako extra skúsená, takže ju zruším. Fortify, ty pojdeš sem a ty môžeš ísť tu. Preto aj boli zaparkované v mestách a mal som trošku viacej brachov. Tak, setup, alert. To isté. Ďalší ťah. Tu pribudnú dvaja šťastní ľudia. A opäť 10 minútová animácia toho, ako bojuje Anglicko proti mestským štátom. Môžete si to vychutnať, dokonca to takto priblížim. No, bombardérik. Ešte, že nemajú kamene, že by normálne hádzali kamene až do mraku. Chcelo by to úplne nejaké, že tieto lietadlové lode a takto to riešiť. No, neviem, či tie animácie náhodou nevypnem na počítačový ťah, pretože toto je skoro až neúnosné. Furt to isté. Ale to spraviť tak, že keď si takto nabuffí viacej lietadiel, tak akože vyletí a za ním hneď druhé, tretie, štvrté. A nie tu takúto lamerinu po jednom, ešte tak spomalene. Á, ale. Človek, že by si to preklikol o 5 minút dopredu na YouTube a ešte stále bude tá istá animácia jedného ťahu počítačového. No, toto už začína byť zaujímavejšie. Už to ide. Florencia tiež padne veľmi rýchlo. To sa bude potom oslobodzovať. Tak, dobre, loďka dole. Zanzibar. Loďka dole. Aha, to bude asi zanzibarská loďka, typujem. Tieto ship of the line sú tiež nebezpečné. Teda na svoju dobu výborné, ale tak no. Zatiaľ sme nevynalezli nič lepšie, tu mám len nejaký trapný privatír. A ponorky to poriešia hneď, ak ich vynalezem. A oni by mohli mať už ponorky, pomôžne aj mimo Hergot. Pretože to je technológia, ktorú oni už asi vynalezli tiež. A nevypnem tie animácie, prepínajte si to opäť minút dopredu. Tak. Toto je Putin alert. Tu postavie baňu. Tu takto môže zautočiť na Anglánu, dobre. Toto už viem zlepšiť. Dobre, takto vyzerá destroyer. 55 sila. To keď pošlem na Anglánov. Aha. Capture chance if sunk, 80%, to je super. A oni majú strategic resource penalty, že nemajú dosť veľa železa. Ale jak obsadia 9%, to je, no neviem, chýba jedno, dve železa, záleží od počtu lodí. No, ktorých budú mať asi veľa. Dobre, Martin. Martin je za nič čudné nedeje, Kurthaus je tam, 22 šťastných, takže... Čo by sme tu dali na šťastnú? Barax. Windmill. Lighthouse, zatiaľ takto. Tak, Kaco Landship. Musíme ísť po horách a kopcoch. Setup alert. Kto diabol, no! A tu ten generál môj prešiel celou Európou. Diabol tu, to tiež sem pošleme. Boh infantry stadial. Strike, sem. Krásne.
dvojplošník, nie, prečo slova triplen, keď je to dvojplošník. Alebo je nakreslený tam dvojplošník aspoň. A čaká sa na animáciu tohto, nie že by tento zatiaľ vyletel. Daj, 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 no dva razy si to obled, no v pohode. No ište, ak to ide, keď sa chce. Robošo vám bombarduje, chudá chlapci. Normálne chcípli na jeden ťah, bardzo fantastične. No, zmizne. Tak, čo tu máme? Infantry, už ide na vás. Čiže setup, bombard, to mi šlo. Tu dáme obrobiť pastviny. Alert. Pomeň Barbarovi čapať nejakých sivých lamerov. 57 iba, to je bieda. Tak, púšťame ďalšiu časť filmu, ako Anglicko bojuje proti ostatným. Bum. Tak nie ešte. Alert. Tak, tu si dám postaviť, alebo tak to si kúpim. Ježiš, nemám prachy, no maj, nemám prachy. A tu si viem postaviť pevnosť. No nič, uvidíme za chvíľu. Opraviť. Teraz spúšťame ďalšiu časť filmu, ako Anglicko bojuje s celým svetom. Hlavne kvôli mne teda. A Florencia sa drží, no. Jeden ťah prežil. Uvidíme, či prežije aj druhý. A tiež majú ship off the line, lebo si ju zajali. Oni ju nevedia len tak produkovať. Ježiš, ten Skyal letí ten tam z toho kapského mesta. Pre Boha. A nie, z Coventry, dobre. Aspoň dačo. No, tak Florencia je podľa mňa v koncoch. A ešte by mohla takoho zničiť, ne? Tu aspoň potop tú loď, daj! A teraz konec. Či? Sa mi to páči. A potom bojujú na moje mocné letectvo. Samozrejme, nič neprežije mocné letectvo. Lebo to je len také cvičné mesto. Ty kokso, to bude boj až do konca hry. Možno stihnem vyhrať diplomaticky predtým, než sa skončí táto tu parodia s Anglickom. No, Zanzibar, dobre, zaútoč. No, tie tanky majú postih proti mestám. To im moc nepomôže. Ur? Čo to sa tu deje? Ja neviem. Enemy is near. Moja loď anglická nejaká asi. Aha, to bude tam pri mocnom letectve. Tak, krásne raketky, dobre. Škoda je toto mesto až o 10 ťahov, o 9 bude mať niečo poriadne. Setup, kaco. A myslím, že môže ísť na vodu. Tak, umri. Na teba pôjdem takto tu. Pekne. No a keď už sme pri tom, tak však stadiaľ môžu ísť, nie? Čo tu budú stavať nejaké kraviny. Stadiaľ môžu vychádzať nejaké tie destroyery. Čo by neviem, dokonca aj... Aj si počkám na konec ťahu zase. Move, tu mu vezmeme Archeo... Nie, on... Aha, on ide okolo baženie, no dobre. Tu viem postaviť pevnosť, viem. Dobre. Ďalšie prachy doma. A tu dám automatiku. Tým pod sem. Minutemen normálne, Minutemen tu pobehuje. V týchto prístavných mestách dám stavia tiež nejaké destroyery, nech mám čo najviac. Takto, musím vymyslieť, aha, tu sú ešte lamery, nejaký strategický plán. Poďme zatiaľ. Ako to ja vlastne spravím? Najprv poriešim toho Minutemena.
Asi vezmem Chicago, Boston a Atlantu. Alebo Chicago, Boston. No, uvidím. Tak. Rebase sem. Great War Bomber. Nechám takto. Ten druhý si rebasnem sem. V týchto prístavných mestách, neviem, čo som hovoril, teraz som zase zabudol, bo sa sústredujem. Budem stávať tie destroyery. Preč, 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 preč. Tak, čo tu máme? Dobšina! Kde by sme, čo by sme? Jakú máte výrobu? 14, no to je bieda, tak tu máte stajne. No, toto. Windmill, dobre, to nechám tak. Čiže, vlúčenci, neviem, prečo tu stavajú také kraviny, ako je amfiteáter. Za koľko máš ten 30 ťahov destroyer, pre boha, to sa mi neoplatí. Si tam radšej windmill o 20 ťahov, som si veľmi nepomohol. Lighthouse, workboat, je toto nič. Liberec. Výroba 16 tiež, no to je tiež bieda. A monastery. Musím zlepšiť to mesto, kurňes. Ale tu Humpolec by mohol byť dobrý. Koľko výroba? 49, no! To by šlo, tomu dám univerzitu na schvál. Aj banku nechám. A za tým by mohol stavať, no, destroje 11 ťahov, jakž takž. Takže, čo tu mám? Nikde žiadna jednotka. Všetci Lameria. Ja tie zruším tý, kým sa tady doplazíš. Je tu dačo také, prečo by som si ťa mal nechať? Nie, zruším ťa, nazdar. Ďalší ťah. Nie ďalší ťah. Jean-Claude doliečiť. Teraz ďalší ťah. No pome, Anglicko, útok na mestské štáty. No teraz už padne Florencia, to je viac než jasné. S takou čiarkou nemajú šancu prežiť. Ja by som osobne začal s týmto tu. A s loďami, 4, vybombardovali Florenciu. Potom tento Gatling a Rifleman obsadí a nazdar. Prípadne by som si prehodil Gatling s tým Great War Infantry, no uvidíme. Ináč, kebyže Florencii sa podarí zničiť tohto tu a tohto, keby to náhodou prežijú, tak nikto z týchto jednotiek ani z bombardérov nevie Florenciu obsadiť, lebo Florenciu musí obsadiť pozemná jednotka, normálna. Nie je taká tá range. A to prečo tu bombardoval? Čo to je? Jaj? Čo to je? To je florenská jednotka. A už tu píše, že The English City of Florence, čiže ho dobili, no. No dávaj, hit. No, jak tam zahúčal do toho štítu. Majú to trošku zabagované, že predtým, než mesto padne, ja už vidím výsledok. Ešte som ani nevidel, jak ho obsadil, kto, čo, kde, jak. Ešte furt Florencia na nich utočí a už vieme, že patrí Anglicku. Či? Čo sa deje? Či nepatrí? O, tu mi strieľajú z loďou. Na moje mocné letectvo. Tak to teda nie. To teda nie, vážení priatelia. Pošlo im tam bombardéry. O, na vzdialenosť 2 majú zlepšený Gatling, dobré. No, útoč mi na ňo. Si poriešil, chlapče. Na Kabul mi takto útočiť, toto je. Si ty od Kabul, však to som ja. Som útočil sám na seba, či jak to mám rozumieť? Zanzibar, Sicília. No, neviem, neviem. Aj keď tieto tu sa ľahko rozbijajú o to mesto, tak uvidíme. Ženeva, tam to prežije, v pohode. Kur to prežije. 9 ťahov do mestských, do múrov. Tak. Artillery. A to je dobré delostrelectvo, kurnes. Toto pošlem. Pošlem do útoku. Tento boh infantry. Ty tiež sa vyloď. To zruš. Tyto potop.
Airplane dáme interceptovat. A tento Great War Bomber by se mohli pomoct trochu Uru. Protože potřeba, aby Ur tu střílel. A já, to nepotopilo, kurně z jeho Ergot Bombarder nezničí Gatling na vodě. No, teraz žiadna kľúčka, rozostavte to a tu du du tu na tak. No, aha, ja som obsadil ten fras. Nič dobre, tak tu premiestíme mocné letectvo. Premiestíme bombardér do mocného letectva, farma. Chlapec prekvapil s touto jednotkou. He! To sú lepšie než títo, daj. Dve kolieska im rozbili. Dobre, chod naspäť do Ostravy. No, machine gun, ďalšia. Sa mi to páči, jak mi tie mestské štáty darujú. Dávajú dary. Máme nejaký militár, no Sidon je s Anglickom, to za to majú toľko veľa toho. Jednotiek všelijakých. Ďalší barbary. Kde sú? No. Kurňajc, takže ty chod stadial a rovno sem a nechod domu. No, ty sa tu môžeš postaviť, dať si fortify. A ďalší ťah. Či? Nie. Tu si asi postavím cez, alebo stadial si postavím cestu, áno. Tu dve cesty, tri, štyri cesty a tu ešte druhú pevnosť. Pretože pevnosť dáva plus 50% k obrane jednotky. No, Zanzík. Došla Pepsi, kurne, z nemám čo piť. Budem musieť prejsť na pivo. No, v tejto časti prešlo koľko? 5 ťahov alebo tak? To video pôjde až do 40. časti najmenej. No, ďalšia loďka dole, super. Bola Zanzibarská zase. No to nie, že by najprv posunul jednotku a potom vystrelil, že sa zvýši obrané číslo alebo útočné mesta. Nie, on to spraví naopak. Čiže železnica sem. Ja potom zruším Polsko, tak sa mi týchto 5 jednotiek politických presunie vpred a to bude super potom. Ale už idú posily, už sa to rysuje. Ó! Na čo snaží. Čiže... Dáme toto. Doliečiť. Great War Bomber. Kde by sme si dali... Digi, jaká taktika. Tak si dáme strike sem a tu dáme. Ej, lietadielka sú tam tých stormených. Dostajem na Benjo. Ale padli asi, a nepadli. Nevadí, majú intercept a ja mám intercept. Nech len prídu. To dáme tu, keby náhodou, tak to chcel niečo pocvičiť na mňa. Tak, to lietadlo dosiahne do vzdialenosti 5, takže tu by nemali vyletieť na mňa. Okrem toho už sa použili, takže vlastne po mne ich nemali aj tak. Neviem, prečo pomáham Uru, keď tu sa potrebujeme ja brániť, kurnes. Sa mi tu vylodili, ale s týmito jednotkami, aj keď mi rozsekali to mocné letectvo, nevedia obsadiť. S touto puškou by to vedeli obsadiť. Na to si budem musieť dať bacha. Tu môžu byť barbary, to ma netrápi. Tak, čo tu máme ďalej? Delostrelectvo. Tu ho postavím na kopec a pôjdeme na Chicago. Takže tu som chcel cesty. Môžem vyprdnúť tam, aj tak sa potrebujem len brániť. Toto sem. A... Minutemen. No ja dám na útok, čo bude. Hej, jak tu beží, Dick More. To bol jaký tréning, do kopca beh. No, Elba Švédsko mi chcú dať. Tak čo, vezmem, oslobodím Francúza. Kašlem na neho, refuse. Z
zapomeň, moje zlato. Sa bojíš, čo? Á, bombardéry vyletel. Či čo to triplén mi dal to, že je intercept. Dobre. Ten dostrel na dva. Ježiš, čo? Čo mi zrušil? Á, to nič, to je v pohode. To môže, to som aj tak zajel. Bol by z toho síce battleship, no ale, ale. Chicago mi chce, nechcem chodiť. Ja vás chcem zničiť aj tak celých všetkých. Za to, že ste zabili Napoleona a ste vyskočili na moju katku more. Tak, už to ide, dobré, Zanzibar, super. 75-ku a mesto sa fajne bráni, no. To sa musí uznať. Tak, prvé čo spravím je, že zničím túto tú hnusnú pušku. To je viac než jasné. Tak a teraz sa môžeme porozprávať o tom, čo tu budeme riešiť. Toto sem. To je tiež taký hnusný priechod jednopoličkom. No, ty ho rozflakaj a nazdar. Prachov mám dosť, šťastných ľudí dosť. Môžeme bojovať. Môžeme v pohode bojovať. Pozrieme sa, jak sú na tom Angláni. Angláni, iba dvaja šťastní. Čo není zlé, to im zničím pár surovín strategických a budú v mínuse, čiže postih v boju. No, teraz je otázka, tento to asi neprežije, keď ja ho tu vylodím, čiže ho musím dať do mesta. Tu je čo? Warbomber triplane, takže to spravíme takto. Triplane air sweep. Žiadny resistance. Strike, tu dáme. Jeden strike. A jak to, že to prežil pre Boha? To čo má? Taký šikný bombardér. Nevie vybombardovať jednu jednotku na lode, na vode, ktorá je ešte oslabená k tomu. To je ďalšia. Jednotka, o ktorú by som sa mal postarať. Koľko mám ma ťahov? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by tu zaparkoval, aby ho zničil bombardéry. To nie je moc dobré. Čiže ty poď sem. Ty poď sem. No neviem, neviem, jak ja to budem oslobodzovať tam. Teda, jak to ubránim. A možno, keď som mal tak, kde bombardéry, Himmelhergot. Čo tu Příbram, čo stávajú? Budem si musieť prejsť všetky mesta. Už som skoro na konci. Tak voz. Nebudem čekať na voz, koľko mám 590, či? No, dobre, dáme si takto. Žiadny lighthouse, ani toto, ani toto. Potrebujeme castle, 580 prachov, či to bude v ďalšom ťahu. Castle a šrajn zatiaľ len tak cvične. Čiže toto nič. Tu máme niečo povýšené. Oh, čiže to si dáme naval units. Chlapče, ty budeš aký mocný. No, ďalší ťah. Opäť sa to naťahuje, kurne 48 minút, či koľko prešlo. Takže si dáme záverečnú animáciu. A hneď budem musieť prestrihnúť video. No, zaujímavé, že ten môj triplane nezafungoval. Ale som mu dal asi air sweep, či čo tu. A teraz priletia 4 bombardéry, možno ešte 5 z Hastingu. To vôbec nebude dlhé. A nemá to s čím obsadiť. Kde je ten s nočníkom na hlave? Nejako ho nevidím. Sa asi vrátil, alebo čo? Aha, nie, tu je naravo, tu je naravo. Tak ten poletí veľmi rýchlo. Ten ani nebude vedieť, čo sa stalo. No, daj si. Tohto asi obetujem. Ostruho postavím tu, aby sa tam mohol dostať kanón. A ten kanón má plus... Má 3x zlepšenie do otvoreného priestranstva, čo znamená aj na lode. Proti lodiam, lebo tie sú tiež vlastne na otvorenom priestranstve.
presnost strelby, takzvanou. A... Kurňa, jste to zneužili. Hodil tam jednu bombu, hezl. Aj tak to nemáš nič, s čím obsadiť, tak sa nesnaž. No, vystrel si. Máte dobrých gatlingov, ale to je všetko. Aha, to boli asi... Čišníci tých zlepšení, čo majú o jedna väčší dostrel. A oni si ich potom upgradeli na toto. Aj presne. Pretože oni majú longbowmenov na miesto kušiarov. A kušiari sa potom zlepšujú na... Na to... Na gatlingy. Tak, Úr mi pomohol, super. Tak, už to ide, už ide armáda spásy na pomoc. Sem, generál, sem. Tak. Tento tu zatiaľ, tento tu zatiaľ. Čiže nemajú mi to s čím obsadiť, toto môžem prdnúť takto. Sem. Ty môžeš tohto potopiť. Teraz neviem, či sa bude vedieť pohnúť. Nebude, nevadí. Čiže doliečiť Grey Bombera. No, tento tu. Reduces damage taken from interception o 50%, ale tu by mohlo byť, že air repair, že keď sa zautočím, tak aj tak sa oliečím. A ja to dám. Tohto druhého dám na intercept. A tento tu môže súho zautočiť. Zatiaľ ešte tam nedošlo, nedošiel kanón, takže v pohode. No, hrad. Castle som chcel kúpiť. Ten mimochodom, takto, hej, múry pridali k životom môjho mesta plus 50 HP a k obrane plus 5. A mesto má asi 200 životov. Hrad pridá ďalších 25 životov a 7 k obrane. Takže tu bude vlastne tuhšie dobiť, akože horšie. Tak, mesto, teda toto tu sem. Ďalší generál sa mi vyrobil, to je super. Ale neviem, kam ho pošlom. Tu by som si mohol postaviť, že citadelu, alebo čo. Pozerám, že je nejaké lietadielko, Great War Bomber. No, zatiaľ takto. Tak, Kaco môže ostať v meste. Aha, Kaca by som obetoval. To v žiadnom prípade, ten sa musí zachrániť. Katerina vyhlásila vojnu Kazimírovi III. Poliakom, hej? Normálne, tu sa bijú. Aha, citadeli, jak tu sú. Aj, nech sa bijú. Katarína sa nikam nedostane cez tie citadely, lebo tie jednotky tam vychcípajú jednoducho. Čo tu je? Á, prvá americká loďka Triera nemala šancu proti mojim raketičkám. Dobre, ďalší ťah. No, ježiš, som chcel preušiť video. Budem musieť strihať. Dobre, nahrávam ďalej, len to strihnem. Bojuj, neboj sa. Mocné letectvo, mesto, zvané most, mocné letectvo, to musí prežiť. A prežije, lebo ho nikto neobsadí, tak. Toho tam neposlal, žiadne obsadzovacie jednotky. To je vlastne ako keby strieľal na mesto len tak zo srandy a nechal si zničiť všetky ostatné jednotky. OK, môže byť. 53 minútové video normálne. Vyskúšam to strihnúť, dúfam, že mi to potom vyjde nejako, že sa to zmestí na YouTube. Tak sa s vami lúčim. A teším sa na budúce, takže máte sa na čo tešiť, na ťažkú, brutálnu vojnu, ktorá, na Európu, ktorá je zmietaná touto ťažkou, brutálnou vojnou. Majte sa.